Zdravia vás Trio Magore, sme v Bratislave na Vianočných trhoch, sme sa troška vydali, troška pooslavovať Vianoce dopredu, sme si dali punč troška, dosť je horúci, ale fajné, moc fajné. A takže teraz sa s nami vydajte na krátku prechádzku Vianočnými trhami v Bratislave. A few moments later. Let's do this right now. Tu es Luigi, poco. They say it's never love forever. It's never easy loving you. Put your hands together. Put your hands together. Put your hands together. Let's raise the Lord. I'm reaching in my cupboard for a killer. I've waited too long to finally accept my feelings. And I've tried to be strong, but now I know I need you here. You're my desire, I'm singing out loud. Just get it started, let's do this right now. You're my desire, I'm singing out loud. Just get it started, let's do this right now. Dáme im drobáky. Niečo dáme. Áno, dáme im drobáky, čo ty na to? Jak drobáky? 300-500 euro. Started from the bottom high. Euro. Čo je? Euro? To nie je dobré. Čo? Tak mi vyber z peňaženky. Mne mrznú ruky. Takže ideme dať nejaké centíky. A 10 euro, 15 tam je. Takže to ideme im tam dať. Slečnám všetci traja. Ale áno, všetci traja. Je tam jeho bývalá spolužiačka, tak sa hanbí. Ale to není hriech, že jebala jeho spolužiačka bývalá. takže ideme tam im to dať s osadím. A ktorý sa nebude hanbiť, nakamerujeme ho, jak tam ide Honedas. Nech sa páči. Bol veľmi štedrý. To zabili. Áno, zvládol som to. Zvládol si to? Som pán. Počkaj. Sady. Odfoď sa s tým prastom. And Chewy on some hot nigga. Dobre, Sady som zajebal. Si dodal fotku so svojím bratom? Áno, samozrejme. Dobre, už sme vyšli z trhu, sú to len nejaké mini stánky, takže toto bola prichádzka trhmi a s týmto by sme aj dnešný, jak by sme to nazvali, vlog skončili, takže lúčia sa s vami
Trio Magores. Čaute.